Dnešné stretnutie je venované téme strategickým významom regiónu subsaharskej Afriky. Vidím veľký priestor pre firmy z oblasti energetiky, poľnohospodárstvo, IT technológie a v neposlednom rade sú to samozrejme projekty v oblasti zdravotníctva. Kenya is strategically located as a gateway to East and Central African region. So it is East Africa's leading financial hub, providing an efficient gateway for investors and businesses to the African market. Uganda was described as the best investment destination in East Africa. To make trade easy, we have established what we call a one-stop center. When you go in Uganda, they established a center in Uganda Investment Authority, where you go, open up a company in the country, within 24 hours, you have a company in Uganda. But my final words would just be, if I have to invest in Nigeria, what would I do? So the first thing is, most of the time you would have to do business and cooperation in Nigeria. Over time, people have found business partners on the other side. So we do like the matchmaking thing. If you have people you've seen, you'd like to talk about them, you want to know what they do, how you can collaborate with them. We're always available in the embassy to help you with that. Exim banka sa nezaoberá len podporou exportu tovarov a služieb, ale súčasťou nášho portfólia je aj financovanie investičných projektov v zahraničí. Na rozdiel od Exim banky, agentúra po schválení dotačnej výzvy poskytuje dotáciu. Tým pádom znižuje podnikateľské riziko. Nejde nám o projekty krátkodobého charakteru, ale ide o skutočné nadviazanie partnerstiev. A my počúvame vás, ktorí podnikáte, a snažíme sa naše produkty a podmienky našich produktov nastaviť tak, aby boli vhodné pre vás. Spolupráca s africkými partnermi nie je jednoduchá, ale je pozitívna. Sú nastavení veľmi progresívne, pretože majú záujem s nami spolupracovať. Agentúra Sario v horizonte posledných 5 rokov spoluorganizovala alebo organizovala 5 podujatí pre rozvoj obchodnej bilaterálnej spolupráce s štátmi subsahárskej Afriky. Naši podnikatelia v rámci týchto fór našli tých svojich partnerov. My vlastne pomáhame tej krajine sa rozvíjať aj v tom biznise, v tom podnikaní, že nie je to len to, že my vyvážame niečo, my tam v princípe vyvážame naše know-how. Nebáť sa ísť do Afriky. Byť opatrný, ale nebáť sa. Nebojte sa, keď vám niekto neodpovie týždeň. Nič sa nedeje. Je to Afrika, hej.